Milí rodičia, budúcich tretiakov, volám sa Bohuž Levko, som Salesián, správca Dubnickej farnosti a chcem vás pozvať na prípravu na prvé sväté prijímanie vašich detí. Alebo ako ju zvykneme v našej farnosti volať, prípravu na sviatostný život detí. Keďže nám nejde len pripraviť ich na jeden slávnostný deň, ale na život s Bohom, ktorý bude pokračovať a je pozvaný pokračovať v spoločenstve s ním aj po dni slávnosti. A keďže celá príprava nie je zameraná len na deti, ale upriamuje pozornosť aj na vás, ide nám o to, aby sme celej vašej rodine a predovšetkým vám, milí rodičia, pomohli prežívať vieru hlbšie, živšie, autentickejšie. Celá príprava začne začiatkom septembra, keď deti v škole dostanú prihlášky, ktoré vás poprosíme doma vypísať, a 8. septembra sa stretneme na prvom stretnutí tu vo Farskej záhrade v nedeľu o 15:30, kde dokončíme prihlasovanie, vovedieme vás do ducha celej prípravy a deti budú mať možnosť sa spoločne stretnúť, spoznať animátorov aj s radosťou odštartovať celú prípravu. Dovolte mi aj jednu výzvu do letného času, do prázdnin, a to je spoločná modlitba v rodine. Ja verím, že všetci sa modlíme, aj osobne, aj v našich modlitbách, niekedy to ide ľahšie, niekedy ťažšie. Všetkých vás chcem pozvať urobiť prvý krok v príprave. Spoločne sa v rodine modlievať každý deň. Vyberte si, či je to ranný čas alebo večer, ocino alebo mamina, zvolajte celú rodinu. Na začiatku si môžete pripraviť aj priestor, dať si do stredu sviecu, zapáliť si ju, alebo kríž, alebo položiť na stôl Sväté písmo, aby sme si viac uvedomili Božiu prítomnosť medzi nami a v nás. Začali znakom kríža a predniesli Pánovi svoje vďaky, chvály, prosby, odprosenia. Zapojte do tejto rodinnej modlitby aj deti, nech vyjadrujú svoje modlitby. A zakončite celú vašu spoločnú rodinnú modlitbu modlitbou Otče náš. Pripojte aj jeden zdravas, zverte sa takto nebeskej Matke, ktorá nás ako matka za ruku vedie k Ježišovi. Prajem vám, nech aj táto spoločná rodinná modlitba je začiatkom vašej prípravy v rodine, lebo vy, milí rodičia, ste nenahraditeľní v celej príprave. Začnite aj takýmto spôsobom vašu prípravu, nechaj cez každodennú modlitbu odovzdávate vašim deťom to, čo je asi také najdôležitejšie. Odovzdať im počas celého života, že v ich živote je prítomný Pán Boh. Boh, ktorý je Otec, ktorý ich nekonečne miluje. A žiť vo vedomí, v láske tohto Otca sa učíme cez každodennú modlitbu. Tak vám prajem, aby ste čas leta prežili s radosťou, aby ste si odýchli. Vidíme sa 8. septembra vo Farskej záhrade na prvom stretnutí a príjmite aj výzvu každodennej rodinnej modlitby, ktorá sa môže stať takým začiatočným vykročením k príprave na sviatostný život, na prvé sväté prijímanie vašich detí. Prajem všetkým požehnaný čas. Ahojte.